Dožinkový festival Chlebom a vínom začal poprvýkrát v tomto roku slávením liturgie v grécko-katolíckom chráme v Trebišove. Kedysi bolo zvykom starých hospodárov po žatve takýmto spôsobom poďakovať za úrodu a posvetiť chlieb. Od Božieho chrámu sa následne tiahol dožinkový sprievod, tentokrát Trebišovom, až do areálu múzea, kde členovia folklórnej skupiny Vidumanec slávnostne odovzdali dožinkový veniec. Milá naša gazdyňo, v mene Boží my vám ideme. To vinočok žatevný my vám darujeme. Príjmite ho z lásky na naše nehnívajce, nech vám Pán Boh dá a veľa šťastia. Trebišovské múzeum si pripomenulo a oživilo niekdajšie poľnohospodárske činnosti, dávne tradície zemplínskeho regiónu súvisiace so žatvou, mlátením obilia či mletím zrna na múku. Tieto tradičné činnosti už dnes sa strácajú a ustupuje sa od nich, takže tu je práve to poslanie múzea, kedy naši návštevníci sa zastavia v rámci globalizácie a v múzeu zistia, ako ten život fungoval kedysi. Starší si zaspomínajú, mladší uvidia niečo, čo nezažili. Tohtoročné podujatie bolo výnimočné tým, že sa koná v iných priestoroch medzi zrekonštruovanými objektami, jazdiarne, objektom kaštieľa. Súčasťou sú handmade trhy. Návštevníci podujatia si vyskúšali, ako sa kedysi narábalo so starými mláťačkami, cepmi či žarnovmi a dokonca si mohli upiecť vlastný peceň čerstvého chleba. Ochutnali lahodný slivkový lekvár, zemplínsku zamešku a domáce zemplínske koláče. Priamo na podujatí sa rodilo aj tokajské vínko, ktoré záujemcovia hneď degustovali. Nechýbali aktivity pre deti a zaujímavé súťaže. Trebišov sa počas dožinkového festivalu zapísal do knihy slovenských rekordov, a to vďaka šikovným pracovníkom múzea, ktorí uplietli 247 metrov a 40 cm dlhé lano na historickom spletacom stroji z 19. storočia, ktorý je uchovaný v jednej zo stálych muzeálnych expozícií. Múzeálnici tak prekonali svoj vlastný 103-metrový rekord z roku 2011. Na výrobu rekordného maxilana použili 6 jutových špagátov v 4 prameňoch a až 7,8 kilometra priadze. Na lane pracovali naši zamestnanci spolu s dobrovoľníkmi, spolu s našimi občanmi, ktorí sa pri nás pristavili 5 hodín. Pri pletení lana sa udiali také zaujímavosti. Dievčatku sa splietol do lana vrkoč, pánovi sa splietol do lana, sa splietlo tričko. Maxilano je u nás, bude mať čestné miesto v expozícii povrazníctva. To lano bude takým našim reprezentančným prvkom. Okrem značného množstva remeselných aktivít lákal návštevníkov múzea aj hudobný program, v ktorom sa Trebišovčanom prihovoril humorným slovom ľudový zabávač Jožko Jožka. Na ľudovú nôtu zahrala a zaspievala muzika Milana Rendoša z Košíc. Detičky ako vinné mužky svetlušky rozžiarili pódium lampášikmi s hlavnou hviezdou festivalu, populárnou slovenskou speváčkou Máriou Čírovou, ktorej koncert netrpezlivo očakávalo 4 000 prítomných návštevníkov. Som veľmi rada, že som vás mohla prísť navštíviť a o to viac sa teším, že vidím, že ľudia reagovali a spievali so mnou, takže atmosféra bola absolútne úžasná. Z Trebišova Martina Mištaničová.